teraz dobre počúvajte. Symbol rebélie s chytlavou melódiou a úderným refrénom bol výkrikom do tmy striktného dodržiavania zásad. Toto mám napísané o tejto skladbe a ja k tomu len dodám, že táto skladba vlastne má text, ktorý je súčasťou filozofie Elánu a ešte dodám to, že dnes večer nám túto pieseň zaspieva Katka Knechtová. Nikdy sa nenaučím v dlhých radoch stáť. Veriť, že nemáme ísť hlavou proti múru. Od tej hry pre dospelých nemám pravidlá. Aj keď ju okolo nás takmer každý hrá. Nechcem byť vyliečený cenou prvých strát. Vo vreckách mapy všetkých zadných vchodov. Sadať si k iným radám včera, zajtra, dnes. Mať presne vyrátané, čo sú dve a dve. Tak ma cháp, ale potráp. Rôzne štýly, ako sa môžeme mýliť. Cháp, ale potráp. Ja veľa znesiem, mýlim sa celkom presne. Cháp, ale potráp. Zrdzavím v daždi, neviem čo vie, vraj každý vie. Každý to vie, iba ja nie. Sa nenaučím v dlhých radoch stáť. Veriť, že nemáme ísť hlavou proti múru. Od tej hry pre dospelých nemám pravidlá. Aj keď ju okolo nás takmer každý hrá. Každý vie, že dve a dve sú predsa štyri, tak ich to naučili. Ten vzácny deň som škole chýbal, preto sa presne mýlim v tom, že dve a dve sú iba štyri, tak ich to naučili. Vie, každý to vie, iba ja nie. Tak ma cháp, ale potráp. Sú rôzne štýly, ako sa môžeme mýliť. Cháp, ale potráp. Srdca ve v daždi, neviem čo vie vraj každý. Cháp, ale potráp. Nevieme štýly, ako sa môžeme mýliť. Cháp, ale potráp. Ja veľa znesiem, mýlim sa celkom presne. Cháp, ale potráp. Zrdzavím v daždi, neviem čo vie, vraj každý vie. Každý to vie, iba ja nie. Dva a dva. Dve a dve. Ďakujem krásne. Katka Knechtová, neodchádzaj, prístup bližšie. Ďakujem. Všeobecný standing aj od Elánu. Tak ja teda mám napísané v scenári, že máme veľa spoločného, konkrétne pozitívny vzťah k Elánu. Od detstva. Je to tak?
Áno, od detstva. Je to tak. Takže si Konkrétne počúvala s touto Ellen? piesňou práve, pretože keď ma oslovili, tak som si povedala, že toto je tá pieseň, ktorú si pamätám, že som mala také zimobriavky stále a v podstate som sa aj bála. Áno, ja Dnes ju som mám sa strašne matematiky rada. vždy bála. Myslím, Hej. že je stále aktuálna, čo ma veľmi teší. Takže ty si ju vybrala sama na dnešný večer? Áno, áno. Tak to bol tvoj výber a myslím, že veľmi dobrý. Katka Knechtová. Ďakujem veľmi pekne. Pekný večer. Ďakujeme. Tak je to veľmi smutné, ale musím skonštatovať, že toto bol posledný súťažný hit z dnešného večera. Ale poďme si všetky tie hity, ktoré dnes odzneli, pripomenúť ešte raz formou rekapitulácie.